Chceme vidieť ďalšie číslo, pretože je to fantastické. A bude to kombinácia tanca a humoru. A navyše aj športu. A bude to poľský zázrak. Volajú sa Fair Play Crew. We have Fair Play Crew and we came here from Poland. Tak let's do it. Dobra. Dziękujemy bardzo. Bože môj, to bolo nářez. Bolo to jedinečné. Áno! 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 4-krát áno, idete ďalej. Ďakujem. Fair Play Crew ma rozosmialo, keď som ich videl v divadle prvýkrát a druhýkrát ma rozosmiali, keď som to videl v televízii. Byliśmy bardzo ciekawi, chcieliśmy poznawać nowe horyzonty, nowe przestrzenie. Já si myslím, že to, co ukázali v divadle, byl zlomek z toho, co umí takový výcud. Jestli udělali tohle, tak věřím tomu, že mají ještě daleko lepší čísla, to dneska předvedou. Jutro pokażemy coś zupełnie innego, coś czego jeszcze nie pokazywaliśmy w pierwszym etapie. Będzie połączenie sztuczek, magiczek z dobrym tańcem i to będzie, mam nadzieję, że to będzie śmieszne i dość widowiskowe i na pewno pokażemy też swoje mięśnie, których nie mamy. Keď si to porovnávam, dajme tomu, s našimi obľúbenými pastelkami, tam bolo niečo, čo u týchto chalanov z Polska ešte nie je. Verím, že tým prídu na semifinál. A mamy tego dużo, więc chcielibyśmy zrobić ten półfinał, zostać jeszcze trochę dłużej do finału, bo mamy jeszcze coś naprawdę, taką perełeczkę, naprawdę jest super. No, teším sa, že chlapci prídu zase s nejakým novým nápadom, že nás pobavia, že bude to niečo ešte lepšie, čo sme doteraz videli. Možno nejaká kreslika, ja neviem, Tom a Jerry, čo ja viem. Ale oni by to zvládli, lebo sú strašne pohybliví, krásni, vtipní a to je veľmi dôležité, byť vtipný. Sú úžasní tanečníci, ale sú to aj rodení športovci. Dokonca majú aj padáky pripravené, aby dopadli sem medzi nás. Uwaga, uwaga! Rzeczy Pospolitej, grupa tanca, szaleństwa i humoru z nazwem Fair Play Crew! And then just hurt me till I can get my satisfaction.
just hurt me till I can get my satisfaction. Push me and then just hurt me till I can get my satisfaction. Fair Play Crew. Musím povedať, že ich mám strašne rád a to som im skoro na meno nevedel prísť. Veľmi milí chlapci z Polska. A toto už sú momenty pre porotu. Jarko, povedz niečo. Niečo. Prvé finálové číslo. Punktum. Pre teba. Pierwszy numer finałowy. Zdravíme divákov, českých, ano, slovenských. A poza tym bardzo miło jest, że zaprosiliście nas do półfinału. Ďakujem pekne, že ste nás pozvali do semifinále. Jesteście naprawdę świetną publicznością. Dziękujemy. Ďakujem pekne, ste úžasné publikum. Hlavne vy a vy. Dianka, Ja sa veľmi teším, že nesklamali. Boli úžasní, vtipní. Opäť veľký nápad. A ja len gratulujem k postupu možno do finále, určite. Takže Dziękujemy bardzo. fajné idei. Bardzo się podobało. Já to řeknu jednoduše, úplně jednoduše. Člověk by se neměl pouštět do takových velkých tvrzení, že jo. Ale z mýho pohledu nejzábavnější taneční skupina, která kdy v historii této soutěže tady byla. Najzabavnejšia grupa, jaká byla tutaj v tej show. Ďakujeme bardzo. Nížia Ďakujeme ceny pekne. ubytovania v Zakopanom a cenu kroviek pre Slovákov sa môžu dostať do Slovenska, do finále. Vieš, vysvetlím to, lebo oni takisto obchodujú. Je nám to jasné, ideme obchodovať s SMS-kami. Ak chcete týchto sympatických Poliakov poslať do finále, potrebujeme, aby ste im poslali, a oni hlavne, SMS-ky. Najskôr si preberme Slovensko. Náš tvorčísl je 9952. Pošlete prázdnu SMS-ku a je to vybavené. Pošlete do finále, minimálne teda pošlete hlas týmto chlapcom. Teraz tak trošku po slovensky, poľskú skupinu z českého čísla môžete poslať veľmi jednoducho, ak do SMS-ky napíšete 9952 a odošlete na číslo 906 02 10. Fair Play Crew!